Takže zatiaľ sme začali riešiť túto vec tým, že správa majetku mesta tam teda umiestní kôš na psie exkrementy, aby teda keď aj pôjdu okolo nejakí psíčkári, keď náhodou teda aj tadiaľ išli, aby mali teda možnosť, kde tieto exkrementy odovzdať, takže bude tam teda umiestnený ten kôš. Zatiaľ to nebudeme riešiť nejakými tabuľkami. Nie je to vlastne také miesto, ktoré by bolo nejak ohradené, ako sú tie detské ihriska, že kde je vyslovene zákaz vodenia psov. Tento vlastne akože, no, park je to predelené dvoma chodníkmi, čiže nemôžeme teda zakázať tým ľuďom, keď je s tým svojim psíkom, hej, že ide po chodníku. Takže zatiaľ toto tými tabuľkami riešiť nebudeme teda. A len si teda by som si dovolila teda osloviť všetkých teda tých, čo si venčia tých svojich psíkov, aby si dávali na tých psíkov pozor, aby si tam vlastne bytočne nezdržiavali. Vlastne nie je to nejak priestor určený pre venčenie, tento účel. Mm-hmm. Je to vlastne oddychový priestor, kde si chcú vlastne posedieť obyvatelia mesta, hlavne teda tých bytových, okolitých bytových domov. Ak by boli nejaké na ďalšie tieto problémy s týmto venčením tých psov, je potrebné radšej teda zavolať mestskú políciu, ktorí tam hneď vlastne prídu, upozornia tých ľudí, ktorí teda venčia tam tých svojich psíkov, že nie je to teda, no, aby ste teda opratávali, ani nie je to vhodné tam, aby ich tam venčili. Takže aj keď budú náhodou vidieť niekoho, treba to vlastne hneď nahlásiť a bude sa to riešiť mestskou políciou v priestupkovom konaní. No a teda nemohlo by sa to vyriešiť tak, ako to navrhovala, dať tú značku, teda zákaz vodenia psov, tak ako na detské ihriska? Nedá sa to? Nemôžete to hneď spraviť? Zatiaľ sme toto teda neriešili. Riešime to teda len tým umiestnením toho koša na tie psie exkrementy. Ak by teda pretrvávali naďalej teda tie problémy, tak budeme sa teda zaoberať teda aj možnosťou umiestnenia nejakej tej tabule. Treba ešte pripomenúť, že teda platia v meste VZN-ka, čo sa týka aj držania, ale aj vodenia psov. Teda, že musí byť na vodítku ten pes, že musia mať pri sebe sáčky na zbieranie exkrementov a teda sú povinní po svojich miláčikoch potom zbierať. Hej, to hovorím teda na margo práve tých, ktorí to asi nedodržujú, keď sa naša diváčka teda sťažuje. Dúfam, že tak každý občan teda je zodpovedný za toho svojho psíka. Dúfam, že trošku si teda uvedomia, že nechodí tam on sám s tým psíkom, že tam sedávajú aj starší ľudia, alebo aj malé deti sa tam teda hrávajú. Takže vyzývam všetkých týchto, čo venčia tých psíkov, aby boli zodpovední a čistky to vlastne vyčistili to miesto po tom svojom psíkovi. A teda umiestnime tam teda ten kôš, aby bol na tie psie exkrementy, aby sa nemohli povedať, že nemajú to teda kde odovzdať. No ale myslím, tak či tak to nie je len problém, len na tomto mieste, je to všeobecný problém v celom meste, teda myslím psíčkári a teda to svoje zbieranie po svojich miláčikov, teda že to nerobia v podstate. Takže. Ja to takto vysvetlím, že tak ako všade sú zodpovední ľudia a sú nezodpovední. Tak samozrejme platí to aj u psíčkarov. Sú zodpovední psíčkari a nezodpovední. Tí zodpovední skutočne vidíme, že si tie výkaly po tých svojich psíkoch zbierajú. Tí nezodpovední, dá sa povedať, tie výkaly nechávajú tam, kde ten psík tú potrebu vykoná. Samozrejme, my dohliadame na to, len vždy to vzniká tak, že keď nás uvidia, tak všetci sa tvária, akí sú zodpovední, hej. Nechcem urážať tých skutočne zodpovedných, ale niektorí sa tvária, že sú zodpovední a keď nás vidia, tak si tie výkaly po tých psíkoch zoberú. Niektorí samozrejme, keď sme tam nie, tak funguje to tak, že kde ten psík spraví tú svoju potrebu, tak to tam aj zostáva. Hej. Je to ozaj také nemoc príjemné,
A myslím si, že aj mne, ja som tiež psíčkar a tiež by mi to vadilo, keby som mal niekde ísť po trávniku a fakt budú tam tie výkaly, že je to také aj nehygienické a fakt nezodpovedné tých osôb. Čo sa týka toho vnútrobloku, no môžem povedať, ono je to také, viete, pomohlo by nám, keby sme vedeli možno troška viac o tom, ak by tá pani bola ochotná s nami nejakých pár slov prehovoriť, takže určite ona pozná tie osoby, ktoré tam chodia venčí psa. Mohli by sme aj touto cestou v podstate ísť, že ak by nám podala nejaké informácie a viac troška tých informácií, nie takto všeobecných, tak by sme mohli pristúpiť aj k tomu, že by sme mohli sa to riešiť s konkrétnou osobou. No ale ak by to malo byť len takto vo všeobecnosti, tak viete, je tam taká možnosť, že môžeme tam umiestniť tú našu fotopascu, kde teda by sa nejaké takéto veci zaznamenávali, ale to je také, by som povedal, dosť málo pravdepodobné, lebo tá kamera zachytáva pohyb a môže sa v skutočnosti stať, že vlastne nezaznamená ten pohyb, kedy si ten psíčkar, ten výkal zodvihne a tak ďalej, hej. Takže, takže to je jedine taká možnosť, hej. Môžeme zvýšiť nejaké obchádzky, že sa tam viackrát objavujeme, čo my teda aj chodíme tadiaľ, pozeráme to tam, ale je to ozaj také viac menej na náhodu, že by sme niekoho tam... A akurát v tej chvíli, áno, že tej chvíli, by ste ho videli, áno, tej chvíli, nezodvihol. Že by sme, a so zachovaním anonymity, keby sa tá teda pani rozhodla, sám, že teda by prišla za vami potom, keď si toto pozrie, že teda by opoznala teda tých ľudí vám, takže by ste teda zachovali jej... Samozrejme, to je garantujeme, identity. Vždy to tak robíme, že zachovávame anonymitu, pretože máme s tým rôzne skúsenosti, takže určite by sme zachovali anonymitu a možno, že by sme troška tej veci pomohli, keby sme získali tých viac informácií o tom, hej, takže... Ja si myslím, že sú to psíčkári len stadial z tých blokov, teda z tých, hej. Myslím si, že cudzí tam, poviem, zo sídliska určite nechodia, že sú to len tí vlastne domáci, najbližšie okolie a myslím si, že ona ich určite možno aj pozná a nám by to vlastne len pomohlo. Keby sme možno s takýmto psíčkarom pohovorili a uviedli by sme mu nejaké veci, že teda máme nejaké informácie, tak myslím si, že možno ten psíčkar by už bol viac v strehu a by sa obával, že áno, by sa obával, že kto vlastne dáva pozor na to a odkiaľ môžeme získať nejaké takéto informácie. Keby ste tam, teda neviem, kto to navrhuje, či vy ako mestská polícia by ste mohli navrhnúť niečo, ako býva na detských ihriskách, že teda zákaz vodenia psov do tohto areálu. Dalo by sa to z vašej strany navrhnúť, že do takýchto parkov, že by teda, aby nevstupovali títo psíčkári? Tak určite by sa to mohlo navrhnúť v podstate mestu nejaké, možno nejaké tie tabule s tým, že by sa tam vlastne umiestnili, len by to muselo byť troška aj také gustiózne a tak ďalej, aby to nerušilo tam, viete, nie, že tam budú same cedulky a takže nejak tak, možno, že nejaké také riešenie by sa našlo, že by sa tam umiestnili nejaké také cedulky so zákazom vodenia psov, hej. Tak ako aj do niektorých objektov máme, hej, že... No veď to hovorím, detské ihriska, tam sú takéto cedulky. Áno, že zákaz psov, takže možno, že... Niečo by sa možno... Touto cestou by sa minimálne znížila možno tá frekvencia, keď tam budú chodiť tí nezodpovední. Ale zase musím povedať, že máme skúsenosti aj s tým, že sú cedulky a sú zákazy a niektorí občania to ignorujú a spokojne si vodia psov tam, kde teda si nemajú čo robiť, takže aj s tým sa stretávame. A máte teda za nejaké obdobie, za rok, tých prípadov veľa? Teda takýchto porušení, nemyslím teraz v tom vnútrobloku, ale na celom území, ako psíčkári versus, nazvem to, polícia. Musím tak povedať, že
Snažíme sa vlastne kontrolovať tých psíčkarov a myslím si, že do budúcna sa to znova tak sprísni, lebo v súčasnej dobe sa tá evidencia, dá sa povedať, dáva tak nejak do súladu, hej, aby bola ozaj taká aktualizovaná. Takže určite pristúpime znova k tým kontrolám, ako sme to robili roky dozadu. Po tomto doplnení tej evidencii a tak vlastne budeme robiť tie kontroly. Tie kontroly boli zamerané na to, že sme vždy kontrolovali, či má pes evidenčnú známku, či je teda prihlásený tu u nás na meste. A samozrejme sme kontrolovali, či má ten psička pri sebe sáčky na tie exkrementy, hej, teda na tie výkaly. Hej, takže tu sme, zo začiatku sme pristupovali tak, že sme vlastne snažili sa tých psíčkarov trochu vychovávať. Nešli sme tou cestou, že hneď ich budeme represívne pokutovať. Tak sme istý čas sme vlastne postupovali týmto spôsobom, že sme vždy psíčkara teda napomenuli, oslovili, skontrolovali a vlastne keď niečo mu chýbalo, alebo tak sme ho vždycky na to upozornili. Potom sme to už postupne troška pritvrdzovali s tým, že keď nemá prihláseného psa, tak dali sme mu termín, dokedy. A samozrejme musel nám prísť preukázať, že ten pes je prihlásený, zdokladovať, že teda áno. A samozrejme pristupovali sme aj k tomu, že aj tie sáčky, aby mali pri sebe, tak sme sprísňovali. Samozrejme udelili sme aj za to určité pokuty. Hej, a v tomto trende budeme pokračovať teraz zrejme troška znova ďalej a budeme takisto vykonávať tie kontroly a budeme vlastne sledovať to zbieranie tých exkrementov a teda výkalov robíme vlastne na dennej báze. Viete, samozrejme keď vidíme, že je takýto psíčkar vonku a venčí psíka, tak sa snažíme či už s tým, že tam pobudneme chvíľu alebo teda spomalíme jazdu, že tak, aby sme ho teda videli, stihli odkontrolovať. Áno, že či si to potom psíkovi zodvihne a či teda fakt to znečistenie odstraní. Tiež som pochopil, že nie je tých prípadov veľa, kedy ste pokutovali vyslovene za to. Že... Áno, nie je to zase, ale samozrejme už pristupujeme k tomu, takže nie je toho veľa, ale už áno, udelili sme niekoľko tých. Aj budú. Aj budú, samozrejme budú, akože hej. Takže tak asi takto.